Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní alebo aj počúvaní našej relácie s názvom Prečo investovať. Na moje otázky dnes bude odpovedať náš kolega Martin Špánik, reality maklér. A Maťo, ahoj. Ahoj Luboš, ahoj, pozdravujem. Poďme priamo na vec. V našom portfóliu výnimočných projektov sa ocitol exkluzívny projekt s názvom Chateau Revaj. Ja ťa teraz poprosím, aby si nám v krátkosti predstavil tento projekt. Áno, Lubo, je to pravda. V našom portfóliu teraz máme už aj tento projekt, kde prinášame možnosť našim klientom stať sa majiteľom investičného apartmánu v tomto krásnom komplexe. Chateau Revaj sa nachádza v Turčianskej Šťavničke, kúsok od Martina. Tento projekt je veľmi špecifický tým, že tam má krásny anglický park, 18 hektárový, kaštiel zo 16. storočia, oranžériu a stávajú sa tam tieto apartmány. Takže je tam možnosť zakúpiť si investičný apartmán, ktorý viete využívať teda buď pre seba, alebo dať ho do hotelového programu. Spomenul si už kaštiel. Povedz nám niečo viac o tejto krásnej historickej budove s dôrazom teda na možno jeho budúce využitie. Čo z neho bude? Áno, to je pravda, že takýchto projektov na Slovensku ozaj nie je veľa. V podstate investor sa rozdol zveladiť tento celý areál, lebo nie je to len o kaštieli alebo o apartmánoch, ale o celom tom areáli, kde z tohto kaštieľa zo 16. storočia vzniká jeden krásny wellness hotel, kde teda bude wellness, bude tam reštaurácia, bude tam fitko. Čo všetko títo naši zákazníci potom vedia využívať v rámci týchto investičných apartmánov. V areáli teda rastú apartmánové domy, v ktorých sú tie jednotlivé apartmány. To máš pod palcom ty. Poďme si povedať, o aké apartmány ide. Áno, rastú, no. Výstavbu nemám pod palcom, ja by som riešil ten predaj. Áno, aktuálne máme postavené 4 apartmánové domy, alebo 4 apartmánové teda budovy. A ďalšie 3 sa začínajú stavať pomaličky. V týchto apartmánových budovách alebo v apartmánových domoch, townhousoch máme apartmány od nejakých 28 m2, od menšej výmery až po mezonetové trojizbové apartmány, ozaj luxusné. Takže je tam široká škála možností výberu, čiže podľa toho, že čo si vybereš. Ako som spomínal, je tam možnosť teda tento apartmán následne zaradiť do hotelového programu a vie to vynášať nejaké peňažky. Alebo si viete kúpiť apartmán pre vlastné využitie a tým pádom ho máte non-stop k dispozícii a viete si tam ísť hocikedy oddychnúť. Pobavíme sa o tých apartmánoch bližšie. Aké typy majú prípadní záujemcovia k dispozícii? Tak je tam množstvo typov, od apartmánov na prízemí so záhradkou, apartmány na prvom poschodí, trojizbové až po veľké mezonety. Takže tá paleta je ozaj široká. Tam by som prehnul pozornosť na našu stránku chateaurevaj.sk, kde je celá táto ponuka zobrazená a takisto aj ponuka tých dostupných apartmánov tam je vypísané. Ty si spomenul, že sú tieto byty zaujímavé určite aj z investičného hľadiska. Ja sa ťa opýtam tak na rovinu, že prečo je podľa teba dobré investovať do týchto bytov. Možno inak, prečo by si ho kúpil ty? Takto. Každý, kto sa pozerá na nejakú investíciu, tak sa na to pozerá z nejakého takého horizontu návratnosti alebo teda výnosnosti tej investície. A tieto apartmány sú veľmi vhodné, by som povedal, z toho titulu, že keď niekto túži mať nejaký apartmán, ktorý chce využívať nejakú časť roka pre seba na oddych, ale zároveň chce, aby ten apartmán zarobil nejaké to euro, tak ho vie dať do hotelového programu. A tento hotelový program prináša majiteľovi možnosť 23 dní v roku využívať tento apartmán a následne hotel vyťažuje počas sezóny alebo počas dní, kedy v hoteli budú nejaké eventy alebo program a ubytováva tam hostí. Poďme teraz na to, čo na konci dňa zaujíma asi každého najviac, a to sú ceny. V akých cenových reláciách sa pohybujú apartmány, ktoré ponúkame? No tie ceny sú uvádzacie, tu musíme podotknúť, že ten nárast tých cien tam bude značný, ako sa ten celý komplex bude dokončovať. Takže teraz je ozaj tá možnosť kúpiť to za uvádzacie ceny, kde pri tých najmenších apartmánoch začíname na 119 900. To je ozaj ten najmenší apartmán s tým, že za necelých 120 000 viete mať takúto investíciu a viete mať miesto, kde si viete ísť oddychnúť a vie vám to vynášať aj nejaké prostriedky. Vynášať prostriedky, vieme už teraz odhadnúť tú predpokladanú výnosnosť? Aká je výnosnosť v tomto prípade? No, tá výnosnosť sa blíži k 10% potom, ako nabehne hotel. Teraz tá výnosnosť je v takej tej fáze rozbiehania.
takže je ešte nižšia. Ale ako náhle nábehne hotel, s ktorým sa ráta niekedy počas roku 2026, že by sa už teda začal prevádzkovať, tak tá výnosnosť tam pôjde teda riadne hore. Maťo, my obaja vieme, že ten investor má veľké plány s touto lokalitou, takže poďme si povedať aj niečo k okoliu a teda čo sa tam chystá. Tu sa ozaj bavíme o veľkých plánoch na celom tomto ucelenom komplexe 18 hektárovom, kde teda máme apartmanové domy, kde máme kaštiel, kde máme oranžériu, ktoré bude slúžiť teda ako nejaká kaviareň a bude sa využívať na veľké eventy, svadby, oslavy a tak ďalej. No a v tomto parku, ten park je priamo ako stvorený na prechádzky, máme tam jazierka, spravené chodníčky, dá sa využívať v podstate počas celého roka. Okrem toho v širšom okolí sú ďalšie vychytávky, ale o tom možno neskôr. Ja vám v tejto chvíli ďakujem. Ďakujeme Maťovi za jeho stručné priblíženie a predstavenie projektu Chateau Revaj. My pochopiteľne o tomto projekte budeme prinášať ďalšie zaujímavé reportáže, rôzne materiály, takže sledujte nás aj naďalej. Ďakujem pekne, ahojte. Ďakujem a teším sa na vás na obhliadke.